Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť na mojom kanáli, no a už dnešný deň pri konečne poslednom piatom videu. Takže dámy a páni, dnes nás čaká posledné piaté video, no a bude to vlastne druhý diel z tohto novorozohratého let's playa s názvom Auta. Dámy a páni, naozaj už dnes posledné piaté video, lebo dneska už sme toho zvládli poriadne veľa. Zajtra nás bude čakať opäť tretie video z tohto let's playa, čiže tretí diel, a plus samozrejme už stream, na ktorý som už natočil aj pozvánkové video. Takže dámy a páni, zajtra sa tiež máte na čo tešiť, ale dneska sme mali poriadne veľkú nádielku, dneska až 5 videí, no a už sme sa dostali konečne ku poslednému piatému. Takže naozaj dneska to bol náročný deň a už tie ďalšie budú menej náročné a menej videí budú mať v sebe. Takže dámy a páni, dnes posledné piaté video, no a dámy a páni, vítam vás zároveň u druhom dieli tohto novorozohratého let's playa s názvom Auta. Pred malou chvíľkou sme mali ten úvodný prvý diel, v ktorom sme si všetko iba predstavili, čo nás tejto hre čaká. Povedali sme si niečo o tejto hre. Predstavili sme si celé hlavné menu. No a teraz už, dámy a páni, konečne pôjdeme na to. Takže už zahájime tento hlavný príbehový režim, ktorý je najdôležitejšou súčasťou celej tejto hry. Samozrejme, bez zvuku bude táto hra, keďže vlastne nemám reproduktorku svojmu starému počítaču, takže za to sa vopred ospravedlňujem. Ale dúfam, že vám to až tak veľmi nebude vadiť. No a dámy a páni, ja si myslím, že už bez kecania a predlžovania sa môžeme na to rovno vrhnúť. Takže dámy a páni, poďme zahájiť tento náš hlavný príbehový režim v tejto hre Auta. Takže poďme na to. Takže štart. Aha, takže ešte predtým, než pôjdeme na to, tak ešte tu máme nastavenie režimu alebo výber obtiažnosti. Takže máme ich len dva, takže poďme sa na to pozrieť. Takže skutočná veľkosť, plná hra Auta pre všetkých vodičov, alebo kompaktná, čiže taká stredná alebo ľahšia, kratšia a ľahšia jazda určená pre mladých vodičov alebo pre mladších vodičov. Takže samozrejme, ja som túto hru už niekoľkokrát hral celú, ale stále ma láka do tejto hry sa vraciať, pretože je to úžasná hra, nielen s českým jazykom, ale aj s českým dubbingom. Do tejto hry sa veľmi rád vracam a opäť si vychutnám tú skutočnú veľkosť, čiže odohráme celú hru Auta, čiže nás bude čakať kompletné dobrodružstvo, celý príbehový režim odohráme. Takže dámy a páni, myslím si, že bez kecania a predlžovania sa môžeme na to vrhnúť, takže poďme na to. Takže poďme zahájiť tento príbehový režim v tejto hre Auta, takže poďme na to. Takže vyberáme skutočnú veľkosť a ide sa do akcie. No a už rovno sa nás to loadne na prvé preteky v tejto hre a tým bude veľká cena chladičových kúpeľov. Takže samozrejme tu bude, v tejto hre je strašne veľa tých cutscén, takže naozaj, keďže to máme bez zvuku, tak môžem kľudne do toho skákať. Vy vlastne tam budete iba české titulky, keď budú niečo hovoriť tie dané postavy. A tu máme Matera samozrejme. A tu máme ešte v zábere Luigiho a Guida. Ešte tu máme Ramona, že to staré známe postavy. Dr. Hudson alebo Hudson Hornet, Sally. Nová postava zo Slovenska, dámy a páni zo Slovenska. A dokonca z Košíc. Takže naozaj táto postava sa nám viacerokrát objaví tejto hre. No a hlavná postava celého príbehového režimu, ktorá nesmie chýbať, je Bleskový McQueen. Vlastne za Bleskového McQueena hráte po väčšinu tejto hry, skoro celú hru, len keď budete mať nejaké minihry v tejto hre, tak len vtedy sa prevtelíte do iných postav. A je to tu, dámy a páni, takže v tejto chvíli začíname, takže môžeme sa na to rovno vrhnúť, ale predtým si niečo prečítajme. Takže informácie o trofejoch, takže pokiaľ dojdeš na jednej z medailových pozíc, získaš body trofej, za prvé miesto 5 trofej, za druhé miesto 3 trofeje a za tretie miesto 2 trofeje.
Dokončením týchto pretekov si sprístupníš dve nové súťaže. Takže vlastne musíte v každých pretekoch skončiť aspoň na pódiu, respektíve v top trojke, aby ste mohli pokračovať v tom príbehovom režime, inak sa vám nebudú môcť sprístupniť tie nové súťaže a tým pádom sa zaseknete na mŕtvom bode a tým pádom musíte niektoré tie preteky opakovať znova. Takže OK, takže poďme na to, dámy a páni, poďme hrať. Takže kameru si dám, túto moju obľúbenú z pohľadu tretej osoby a je to tu, dámy a páni, takže máme za sebou náš úplne prvý štart v tejto hre. Bleskový McQueen a Hudson Hornet bok po boku, súboj o prvé miesto do zákruty číslo 2 a dostávame sa, dámy a páni, do vedenia, takže paráda. No a keďže sú to také prvé preteky, tak by som vám aj v rýchlosti rád predstavil celú túto doprovodnú obrazovku. Takže najskôr vľavo hore máte 1/5, to je naša aktuálna pozícia, celkovo nás je v týchto pretekoch 5 jazdcov, ja som aktuálne na prvom mieste z 5. No a hneď pod tým je únik. Keď je to v zelenom, keď je ten únik v zelenej farbe, tak vtedy si vytvárate ako na vedúcej pozícii nejaký ten náskok. A pokiaľ je ten únik hnedý, tak tým pádom na vedúceho jazdca strácate nejaké tie sekundy alebo minúty. Ráta sa to na stotiny, hej, tie sekundy. Potom, čo sa potom v pravo hore, 2/3 kolo, to je vlastne, že v ktorom kole sa aktuálne v daných pretekoch nachádzame. Takže aktuálne teraz sa nachádzame v druhom kole z troch v týchto prvých pretekoch. No a pod tým je čas daného kola, takže minúty, sekundy a stotiny. Potom vľavo dole máte samozrejme navigáciu, respektíve mapu, kde je vyznačená iba taká biela čiara. No a tá biela čiara to je vlastne vaša trasa tej danej toho daného okruhu alebo tej danej trate. No a potom samozrejme vpravo dole máte aktuálnu rýchlosť v kilometroch za hodinu. Samozrejme najväčšie maximum je tuším okolo 230, ak sa nemýlim, u bleskového McQueena. A keď budeme niekde vonku, že budeme na nejakých pretekoch o Piston Cup, tak vtedy to bude na maximum okolo 300. Takže dámy a páni, už sa pomaličke blížime do cieľa tohto posledného tretieho kola. Takže naozaj tieto úvodné preteky sú také jednoduchšie, také, že na rozohriatie. Takže už sme na cieľovej rovinke a je to tam, dámy a páni. Takže paráda, dokázali sme to. Takže hneď prvé preteky náš v tejto hre a hneď prvé víťazstvo, takže super. A ešte na tej mape červená šípka to ste vy a biele guličky to sú vaši súperi. Takže super, dámy a páni, máme za sebou naše úplne prvé preteky v tejto hre. Takže, no a vždycky po každých pretekoch sa vám tu zobrazia takéto výsledky pretekov, takže poďme sa výnimočne, keďže je to poprvýkrát, na to pozrieť. Takže v jednom stovci máte hráča alebo jazdca, čiže bleskový McQueen, druhý Dr. Hudson, tretia Sally, štvrtý Fletcher, to je ten Slovák z Košíc a potom piatý Ramon. Takže samozrejme ku ním ešte máte aj ich profily. Potom v druhom stĺpci máte celkom, čiže vlastne celkové časy tých daných jazdcov. Čiže my sme mali celkový čas 2 minúty 23 sekúnd 94 stotín. No a potom v treťom stĺpci rekord, že aký bol náš najlepší čas zo všetkých troch kôl. Takže my sme mali najlepší čas asi v druhom kole s časom 46 sekúnd a 18 stotín. OK. Takže to by bolo, čo sa týka výsledkov preteku. Potom, keďže je to môj úplne prvý profil na tejto hre, takže samozrejme získavame nejaké tie rekordy. Takže v stĺpci rekord máte najlepší čas za kolo alebo najlepší čas za 3 kola. Potom v druhom stĺpci máte čas, čiže aký čas sme vlastne zajazdili v najlepšom čase za kolo alebo najlepší čas za všetky 3 kola. A v treťom stĺpci body, čiže koľko bodov celkovo za to získavame, za ten daný rekord. A celkový súčet tých bodov za rekordy sú oddelenie, čiže bonus za rekordy 1600 bodov. Takže paráda. No a tu máte ešte také odmeny.
Takže vlastne za túto súťaž, keďže sme vyhrali preteky, sme získali plný počet 5 tých pohárov. Celkovo v tejto hre je tých pohárov 250, takže naozaj tá hra je skoro nekonečná a poriadne dlhá. Potom bonus za rekordy sme získali 1600 bodov, lebo sme získali dva rekordy. Za každý jeden rekord máte 800 bodov v tejto hre. No a celkovo máme prvých niecelých 5000 bodíkov, takže paráda. A máte tu dva možnosti, buď zopakovať úroveň, čiže tieto preteky, alebo pokračovať v príbehu. Takže my samozrejme ideme pokračovať v príbehu. Takže poďme ďalej, uložiť profil. Chceš svoj profil uložiť na hard disk? Samozrejme. Naozaj chceš prepísať pôvodne uložený profil? Samozrejme. Uloženie profilu prebehlo úspešne. Toto musíte takto ukladať vlastne po každých pretekoch, aby sa vám to všetko uložilo. Takže OK. OK. Teraz bude taká dlhšia cutscéna. Takže toto v skutočnosti, čo my sme teraz pretekali, tak to bol v skutočnosti len bleskov sen. To nebola realita. Takže to boli len také vymyslené preteky. Veľká cena chladičových kúpeľov. Takže to nebola žiadna realita. No a tu poprvýkrát sa stretávame už naživo zo Sally. Takže rozhovor bleskového McQueena zo Sally. Takže bleskový McQueen sa krásne vychrápal vo svojom kuželi číslo 1. Podobne ako v rozprávke mu zanechali jednotku. Takže tiež paráda. OK. Ešte pokračuje taká scéna, ešte jedna pasáž z nej bude. A Mac, náš dovážač na každé preteky o pistonka. Rád ťa vidím, Mac. Zlení bel, no. Naozaj super vtip, že o Piston Cup nemôže jazdiť nikto, kto má 4 kola, teda až kolesa, hej. Jasne, ideme na to, bez zdržovania. A ja to budem brať ako súhlas, kečau. Samozrejme, tradičný pozdrav McQueena. Takže super. A vždycky, keď vlastne dokončíte ako keby nejaké tú súťaž, alebo nejaké tie preteky, tak sa vám sprístupňa buď nejaké nové skúsenosti alebo nejaké nové súťaže. Takže máme dve nové súťaže vďaka tomu, že sme skončili v top 3. Takže takzvané kardanovské závodisko alebo Lizinmov pohľadnic, a to je veľmi, a to si dáme určite na budúce, ten Lizinmov pohľadnic, lebo to bude krásny masaker a to bude úplne krásna prechádzka rúžovou záhradou, na to sa veľmi teším. Ale dámy a páni, z tohto dielu to bude všetko. Ja som chcel v tomto dieli iba ten absolútny úvod. Ja som nechcel ísť ďalej. Na ďalšie súťaže sa pozrieme opäť na budúce, ktoré sme si sprístupnili. Lebo som naozaj povedal, že ten Let's Play bude strašne dlhý. Bude nás čakať 30, vyše 30 dielov, možno aj 50. Lebo ja by som chcel akože v každom dieli urobiť nejakú takú výnimočnú fázu tej hry. A v tom budúcom dieli, teda zajtra, by sme si dali tú bláznivú, najbláznivejšiu akože minihru v tejto hre, a to Lizinmov pohľadníc, na čo sa veľmi teším. Potom v ďalšom dieli by sme sa pozreli na to karnadovské závodisko a podľa toho, aké súťaže sa nám budú ďalej odomykať, tak podľa toho budú aj ďalšie diely. Ale dámy a páni, to by bolo pre tento diel naozaj všetko. Takže aspoň sme si sprístupnili nové súťaže. Pokiaľ máte na tachometri R-ko, tak samozrejme máte spiatočku. A keď idete kúpredu, tak vám píše, že akou rýchlosťou v kilometroch za hodinu. Pokiaľ nehráte žiadnu minihru, žiadnu súťaž alebo žiadne preteky, tak proste môžete sa voľne prechádzať po chladičových kúpeľoch. Tak ešte aspoň trošku vám predstavím tie chladičové kúpele predtým, než ukončím tento diel, aby to nebolo len také prázdny diel, že iba s jedným pretekmi a koniec. Takže chladičové kúpele, to sú krásne mestečko naozaj. Jedno,
fantasticky vymyslené mestečko do tejto hry a zároveň aj do tejto rozprávkovej série. A tu pozor, tu máme závory, pretože nadiaľ to zatiaľ nevieme ísť. Tu bude, tam týmto smerom bude jedna nová lokácia, ktorá sa bude nazývať, nepoviem zatiaľ ako, lebo vlastne tá hra nekončí, lebo vlastne ten príbehový režim je rozšírený do troch takých veľkých oblastí. Tá druhá oblasť sa nachádza presne za týmto, kde máte napísané Road Closed, čiže cesta zatvorená, ale ešte aj druhým spôsobom sa tam dá dostať do tejto jednej z ďalších oblastí. Ešte vám ukážem aj ten druhý spôsob. Ten by mal byť tu, ak si dobre pamätám. Áno, tu. Ale ten bude takisto zatvorený, samozrejme. Takže ten je zatvorený takisto. Aj tadiaľto sa bude dať ísť do tej inej lokácie. Ale to tuším až v druhej alebo v tretej kapitole sa poprvýkrát pozrieme do tých nových lokácií. A ešte jedna nová taká lokácia, ktorá bola aj v rozprávke auta spomenutá, aj ste ju mali šancu vidieť. Takže tá sa takisto nevynechala. Aj tu vám samozrejme chcem ukázať. OK, narazili sme do kameňa. Našťastie tie auta v tejto hre sú nezničiteľné, takže proste môžete narazať do hocičoho a proste aj keď narazíte do nejakého iného auta, tak proste nikdy sa nezničí. Už zostane všetky súčiastky pohromať, ako napríklad teraz. Bo som nečakal, že mi tam vojde. A kľudne už šerif z tohto mesta chladičovej kúpeľ je na vás taký navyknutý, že môžete ísť aj nepovolenou rýchlosťou, vyše 200. No a ešte týmto smerom, no vy to už vlastne vidíte na tom plagáte, že motel koleso, takže samozrejme týmto smerom sa ide na ten motel, kde si poprvýkrát Sally a Bleskový McQueen počas tej rozprávky akože zajazdili ako keby také neoficiálne preteky. No a týmto smerom sa ide do toho motela starého, motel koleso, ktoré bolo potom v druhej časti opravené. Takže aj tam sa niekedy pozrieme, ale to až tuším v posledných dvoch kapitolách, ak sa nemýlim. Pretože táto hra má 5 kapitol, teda ten príbehový režim má 5 kapitol, je to naozaj dlhá hra. Jedna kapitola môže zabrať aj okolo 5 diel, môže zabrať aj kľudne 10 dielov niekedy, takže to bude naozaj dlhá hra pre nás. Takže trošku, a toto už samozrejme toto mestečko poznáte, dali ho presne podľa detailov, presne všetko, každú časť mesta dali na rovnaké miesto, aby to nebol nejaký zmetok, že kde je čo. Všetko je tak, ako bolo. Tu je ten Slovák, ten Flathair, takže tu máme už u neho pripravenú nejakú súťaž, ale tam sa nejdeme. A tu už nás čaká Líza, ktorá s nami bude chcieť niečo prejednať. Čo sa týka mapy, tak tu nemáte tú bielú čiaru, čo znázorňuje vašu trasu počas pretekov, ale tu máte trošku inakšiu mapu. Máte na nej také farebné guličky. Keď máte zelenú guličku, tak to znamená, že ste absolvovali nejakú súťaž, respektíve silničné preteky. Pokiaľ máte modrú guličku, tak to znamená, že ste na danom mieste absolvovali nejakú minihru. Pokiaľ červenú guličku, tak ste absolvovali nejaké preteky o Piston Cup. A pokiaľ máte bielú guličku, tak vtedy ste vlastne, tak to je vlastne nejaká nová súťaž, ktorá vám pribudla nedávno. OK. No a tu máme jedno také špeciálne miesto, ktoré sa nikdy neaktualizuje. Len je tu ako pre parádu. No nie úplne tak pre parádu. Tam sa môžete ísť hocikedy pozrieť. To nie sú žiadne preteky. Ani v skutočnosti minihra to není žiadna. Ale je to Ramonov dom malby na telo. Takže vlastne tu sa môžete ísť pozrieť do Ramonho podniku. A môžete sa tu takto krásne premalovať do rôznych štýlov. Takže je to veľmi zaujímavé, ale my zostaneme verní svojmu starému dobrému štýlu červenej farby. Takže to je Ramonov dom malby na telo. A tu napríklad presne túto súťaž sme teraz odohrali, lebo je tu také zelené. Je tu zelená farba. Keby sme išli na novú súťaž, tak tam dole by bola potom biela farba. A presne toto sme absolvovali Grand Prix Karnadovej Lhoty, čiže
veľká cena chladičových kúpeľov sme absolvovali. Takže toto bola naša prvá súťaž v tejto hre. Takže tým pádom sme si asi predstavili všetko, čo sa týka tých základných vecí. Takže myslím si, že dúfam, že som na nič nezabudol. Aspoň sa to ešte trošku porozhliadnime, keďže máme taký úvodný, ešte taký skôr relaxačnejší diel, že si len preskúmavame okolie, učíme sa základné veci, takže pohyb vieme, to je samozrejme pohyb hráča, je samozrejme šípka hore, dole, doprava, doľava. Potom medzerník, tu je ako ručná brzda, respektíve spiatočka, ale tu sa naučíme až neskôr. Alebo skôr jazda po spiatky, keď stlačíte dvakrát po sebe rýchlo medzerník, tak to je jazda po spiatky, to nás naučí mater, ale to až niekedy nie v pozdejšej fáze hry. Trošku sa tu prejdeme okolo chladičových kúpeľov, teraz keď tu máme také voľnejšie, také ešte skôr, že môžeme popreskúmavať okolie, aby sme sa naučili dané oblasti toho prostredia, tých oblastí. Kým neprídete na nejakú súťaž, tak proste máte relax, môžete si preskúmavať celé okolie, môžete robiť čo chcete, proste nikto vám ničom nebráni, takže proste máte ako keby taký vlastný relax, môžete si robiť čo chcete a kam a môžete ísť kam chcete, len pokiaľ samozrejme máte tie dané oblasti odomknuté a sprístupnené verejnosti. Takže skúsme dať nejakú maximálku prvú v tejto hre, pokiaľ by mi táto nevletela do cesty. Nesmiete meniť smery. OK, tak teraz už maximálku neurobíme absolútne žiadne, lebo táto mi tu presne vletela. Už po druhýkrát mi takto vleteli do cesty presne. Tak zatiaľ 236 som tam videl najviac, ale skúsme ešte raz. Toto je najdlhšia rovinka v celej hre, okolo cez celé mesto, dalo by sa povedať, od tejto vstupnej tabule až po tú súdnu sieň, po tú hasičskú zbrojnicu. Takže 236 bolo maximum, teraz skúsme trošku to natiahnuť ďalej, 240, 245. 245 km za hodinu sme dali. Ale nebojte sa, toto nebude najväčšie maximum 245, lebo vy vlastne počas v každej z jednej lokácii, celkovo sú tri tie lokácie, tie sme si už povedali, ale nepovedali sme si názvy, to si až potom odhalíme neskôr, keď sa tam poprvýkrát dostaneme. Takže vlastne v každej jednej z tých troch lokácií budete mať šancu získať jeden z troch častí paliva, respektíve turba. A vlastne toto turbo vám zvýši tú maximálku na rovinkách a tým pádom budete mať lepšie výhody v pretekoch, súťažiach a tak ďalej a tak ďalej. Len turbo bude zakázané používať počas pretekov o Piston Cup. 247 sme teraz dali, OK, takže o 2 km sme si to narýchlili, super. Takže naozaj toto je také oboznámenie sa s tou hrou, toto prvé prechádzanie hrou. A ešte ku tej mape, kde máte tú oranžovú šípku, tak to je vlastne smer sever. Čiže vlastne teraz, keby sme sa tu takto otočili, tak ideme presne na sever. Potom teraz, keď sme takto smerom na sever, tak na ľavej strane mapy je východ, na pravej západ a na dolnej časti juh. Takže to je ako keby taká smerovka. Poďme sa ešte popreskúmať túto oblasť, lebo tu je taká púštna oblasť, taká skôr opustená, ktorá sa v rozprávke vôbec neobjavila, čo je škoda, lebo je to veľmi pekná táto v tejto hre. Ale musím povedať, že výrobcovia, aj napriek tomu, že je to hra stará ešte z roku 2006, tak musím povedať, že precízna práca výrobcov, pretože naozaj pekná hra, krásne prostredie, úžas. Graficky to je veľmi pekné na ten rok 2006, čo sa mi veľmi páči. Takže zatiaľ nemôžem tomu vyknúť absolútne nič. Je to fantastické proste. A verím, že to pociťujete aj vy. Ahoj Mater, ja ťa vidím. Neboj sa, nejaké súťaže nás spolu budú čakať počas tejto hry, ale ešte si musíš na to trošku počkať. Takže verím, že sa dočkáme spoločnej súťaže. Niekedy. Ešte samozrejme nemám drift, čiže ešte musím len takto
prechádzať, že musím sám brzdiť a nemôžem používať X ako šmík alebo drift. Takže to sa naučíme, tuším, v tejto hneď prvej kapitole, ale až jej v závere, dalo by sa povedať, tesne pred prvými pretekmi o pistónka, lebo vlastne každá kapitola tejto hry sa vlastne končí tými z jednými z piatich pretekov o pistónka. Takže vlastne, keď dokončíte nejaké preteky o pistónka, tak sa vám automaticky začína ďalšia kapitola príbehového režimu. Celkovo ich je 5, to som už spomínal, takže naozaj je to dlhá hra a čaká nás ešte veľa práce. Ale aspoň sme sa trošku oboznámili s okolím Chladičových kúpeľov, všetko sme si tu pozreli a myslím si, že už to môžeme ísť odparkovať do našho kúžela spiaceho, kde sme mali jednu cutscénku. Takže natáčame cca pol hodinku, takže myslím si, že tak akurát na tento diel. Prvý bol taký kratší, lebo tam sme si iba predstavovali menu, tam toho moc sme nevedeli robiť. Čauko, čauko, nech to bol kdokoľvek. Samozrejme vďaka, lebo vlastne vidíte, preto je to vlastne ako keby pokračovanie tej hry, lebo vlastne ten asfalt, ktorý tu je už je akože od toho McQueena celý dokončený. Už tu normálne aj sú iní ľudia, než len tie základné postavy, už tu chodia aj nejakí domorodci alebo nejakí ľudia z iných oblastí, takže proste už je to mesto ako živé, tie Chladičové kúpele, takže naozaj je to ako keby také pokračovanie tej prvej časti auta. Takže veľmi pekne vymyslené, to sa mi veľmi páči. Takže takto pekne zaparkujeme, naučíme sa aspoň cúvať, takže fajn, celkom v pohode sme zaparkovali, tak presne do stredu. Do garáže bohužiaľ nevieme ísť, lebo to je zabagovo. Samozrejme, to sú ako také nereálne tieto veci, čo tu vidíte, ale nedá sa proste ísť do garáže. Odpočinúť si naozaj. Ale myslím si, dámy a páni, že pre tento diel by to už bolo naozaj všetko. Takže ešte sa poďme pozrieť, ako to vyzerá v pozastavenej hre. Takže tu máte samozrejme pokračovať, tu si môžete zapnúť štatistiky alebo mapu na hlavnej ploche, potom tu si nastavujete zvuk, takže my to ani potrebovať nebudeme, keďže zvuk nám nefunguje. Potom tu máte ukončiť alebo uložiť si hru a ešte jedna vec, ktorú som vám chcel ukázať, je takáto špeciálna pozastavená hra, kde si vlastne prezeráte všetky súťaže tak, aby ste nemuseli furt dorážať na miesto určenia sami, ale môžete sa takto preteleportovať a tým pádom sa rýchlo zúčastnite tej danej súťaže. Takže nachádzame sa v prvej kapitole príbehového režimu a máme za sebou prvú súťaž, ktorej sme mali šancu získať 5 trofejí, no a už ďalšie dva máme odomknuté, tu nám zatiaľ nepíšu, koľko sme získali, takže to si sprístupníme až potom neskôr. A ešte keď si dáte písmeno C ako štatistiky, tak tu sa vám ukáže, že koľko ste získali trofejí zatiaľ v tejto hre z celkového počtu. Zatiaľ ich máme 5 z 250. No a celkovo sme zatiaľ získali 4850 bonusových bodov. Takže paráda. Takže ešte toto tak, aby ste vedeli. Takáto špeciálna pozastavená hra. Ale dámy a páni, ja si myslím, že pre tento diel to už bude naozaj všetko. Takže samozrejme si uložíme hru, aby sa nám nič nestratilo. Ja to radšej dvakrát ukladám vždycky, aby naozaj som sa presvedčil, že sa to uložilo. No a môžeme sa vrátiť do menu. Takže niekedy to trvá, lebo je to naozaj tento počítač, ktorý mám je už starý. Má už skoro 11 rokov, ale verím, že túto hru ešte zvládne. A verím, že nebude robiť problémy. Takže dámy a páni, zvládli sme to, máme za sebou druhý diel v tejto hre auta jednotky, takže paráda. Takže úspešne sme začali príbehový režim, všetko sme si predstavili, čo nás bude viac menej čakať. Mali sme prvú súťaž v tejto hre, na budúce nás čaká tá bláznivá minihra Lee's in Low pohľadnic, na čo sa veľmi teším a verím, že si to nenecháte ujsť.
Takže dámy a páni, to by bolo pre tento druhý diel z tejto hry Auta naozaj všetko. Pokiaľ sa vám zatiaľ hra páči, tak samozrejme nezabúdajte dávať pod videa lajky, komentáre a samozrejme nezabúdajte odberať môj kanál, budem vám nesmierne zaviazaný. No a dámy a páni, to je už pre tento diel z tejto hry Auta naozaj všetko a zároveň aj pre dnešný deň, lebo dneska sme mali nabitý deň, dneska až 5 videí, ale všetky sme úspešne zvládli natočiť aj sa nám ich podarilo úspešne dať na YouTube. Takže dámy a páni, paráda, dnešný deň dosť nabitý, no zajtra nás čaká tretí diel z tejto hry Auta a zároveň aj stream z novej hry, ktorú vám zatiaľ nebudem prezradzovať, nechajte sa prekvapiť. Takže dámy a páni, naozaj to je pre tento dnešný veľkú nabitú bielu sobotu s 5 videami naozaj všetko. Majte sa pekne, no a dovidenia opäť zajtra. Majte sa.